alebo čo urobil Trump. Vystúpil z ďalších 60 medzinárodných organizácií. Ktoré spadajú pod OSN. A povedal, že OSN ho nezaujíma. No, a čo na to povedala Európska únia? No nič. Pošle tam 13 vojakov do Grónska. Tak čo tam budú stavať? Lego? Celkom určite áno, ak by nechcela Európa stratiť už úplne tvár, ak by nechcela byť handrou na topánke od Spojeným štátom, pretože ja si nedokážem predstaviť vojenský konflikt Európy so Spojenými štátmi kvôli Grónsku. Už len z toho princípu nie, že Európa je vojensky úplne závislá od Spojených štátov. Tak od koho by nakupovali Európania zbranie? Od Číny, ktorú nenávidia, alebo od Rusov? Tak zase nebuďme smiešní. Donald Trump považuje Európu za svoju peňaženku a títo európski lídri sa mu plne sa tomu prispôsobili. Ak sa Trump rozhodne anektovať Grónsko, a to už akýmkoľvek spôsobom, či finančne alebo vojensky, tak jednoducho to Grónsko bude patriť pod Spojené štáty. Nikto v Európe s tým neurobi nič, pretože tu dopracovala Ursula alebo Európska komisia Európu, že sme sa stali úplne nedôveryhodným partnerom. Toto je to, čím som začínal, že mal radšej uniesť pani Uršulu. Pretože toto je ideologická, neprezieravá politika Európskej únie. Toto je čistá ideológia. To nemá spoločné ani s ráciom a ani so zvyšovaním konkurencie schopnosti absolútne nič. Európa chudobnie, ešte stále je bohatá, ale chudobnie. Nahádzané miliardy do vojenského konfliktu, ktorý nemá vojenské riešenie. Tie sú vyhodené peniaze. To vám hovorím dnes a to si ma môžete potom konfrontovať o niekoľko rokov. Tieto peniaze sa nikdy Európskej únii nevrátia. Vrátia to členské štáty. Potom tu máme zväzovanie rúk priemyslu a obchodu prostredníctvom rôznych zelených daní. Toto je tiež niečo, čo vás robí chudobnejším a menej konkurencieschopným. Potom tu máme odrezávanie sa od úvozovkách závislosti od Ruska a vytváranie si nových, ešte väčších závislostí od Spojených štátov, ktoré sa voči Európe správajú s dešpektom.